Silvia, vy ste sedeli v prvom rade prehliadky Vivienne Westwood. Zaujala vás táto modná prehliadka? Bolo to určite niečo, čo na človeka urobí veľký dojem. Ja som vždy chcela vidieť prehliadku Vivienne Westwood. Ona ma zaujíma celkové ako veľmi výrazná osobnosť a tie modely, oni sú veľmi nápadité, až by som povedala divadelné. Majú svoj príbeh, no jednoducho tá originalita je na tom asi celom najzaujímavejšia. Zaujal vás nejaký model, ktorý by ste si na seba obliekli? Zaujali ma napríklad tie krásne šaty tej modelky chudiatko, ktorá sa pošmykla a tie diamanty, alebo čo to bolo, prskali okolo nej. Tí boli veľmi krásne a potom vlastne v tej druhej časti prehliadky začali byť tie modely veľmi zaujímavé látky. Na začiatku to bolo trošku móda pre chudobných a potom to bolo veľmi zaujímavé. Samozrejme tie slávne svadobné šaty zo Sexu v meste, tie nesklamali, ale bolo tam pár zaujímavých modelov, ale mi sa strašne páčili topánky. Úplne úžasné, nádherné, nápadité. Vy ste taký výrazný typ ženskej krásy. Ako by ste charakterizovali svoj vlastný módny štýl? Ja nemám žiaden módny štýl, nakoľko ho nemám šancu uplatniť tu v Bratislave. Teda respektíve viem presne, čo sa mi páči, ale to nie je možné kúpiť v Bratislave, takže ak sa dá, nakupujem v zahraničí. A trošku mám pocit, že na Slovensku sme stále ešte veľmi konzervatívni, čiže ak by som sa chcela obliekať podľa vlastného módneho štýlu, asi by sa to vždy stretávalo s istými pocitmi ľudí, že to, čo si na seba dala a čo chce na seba upútať. Čiže chýba tu taká sloboda, aby sme sa mohli naozaj odviazať tak, ako chceme. To sa mi páči na nej, že pre Boha, však ona má 70 rokov a táto žena je absolútne nekonvenčná, absolútne crazy. Ona má úplne proste jej je ukradnuté, čo si kto o nej myslí a to je na nej úžasné a je neuveriteľne mladá duchom. Čo by ste si na seba nikdy naopak neobliekli? Máte nejaké také fópa, ktoré by ste nikdy nedopustili a vy ste tak vyšli oblečená? To, čo nechcem si na seba neobliekať,